Na Slovenskom lieta už druhý rok a bude ešte ďalšie dva. Špeciálny dron detailne mapuje krajinu metódou LIDARu, čo je vlastne laserový lúč. Do projektu je zapojená Prírodovedecká fakulta Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. 28 študentom geoinformatiky ponúkla prax v letnej škole. Prvýkrát uvideli, ako sa takéto dáta spracovávajú. Výučba geografie a geoinformatiky na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach je zameraná na laserové pozemné a letecké skenovanie. Ako také mapovanie vyzerá v praxi, si mohli pozrieť účastníci letnej školy. Univerzita ju pripravila pre takmer 30 záujemcov zo Slovenska a Českej republiky. A myslím si, že ten systém je poměrně unikátní, co se týče kombinace těch senzorů. Dobre, teplotu motora máme 70 stupňov, čiže môžeš zvýšiť otáčky. Tento takmer 80-kilový dron dokáže pomocou laseru zmapovať krajinu detailne, až na úrovni niekoľkých centimetrov. Dáta získané leteckým systémom sa účastníci letnej školy naučia spracovať a porovnajú ich s inými, napríklad s 3D dátami. Touto metódou bude mať Slovensko zmapované úplné pokrytie územia. Počas misie letí celé zariadenie v autonómnom režime. Mojou starosťou je celý čas sledovať, či niečo nie je mimo kontrolu v prípade núdze, prebrať kontrolu nad zariadením a núdzovo pristať. Laserový lúč je taký silný, že dokáže prejsť aj korunami stromov. Vďaka podrobným dátam bude možné presnejšie odhadovať napríklad riziko záplav a zosuvou pôdy. Tá červená krabička pod vrtuľníkom obsahuje laserový skener, ktorý vysiela laserový lúč 500 000 krát za sekundu. Veľmi podrobne zmapuje nielen terén, ale aj budovy, terén pod nimi, čiže získame veľmi presný, podrobný, trojrozmerný obraz krajiny. Touto modernou technológiou dokážu geodeti krajinu zmapovať rýchlejšie a podrobnejšie. Nikola Taferková, RTVS.